Počúvaj, Diolang. Môj dobrý kamoš potrebuje radu. Chcel by jedno dievča pozvať na rande, ale nevie kam. On skúsi ísť adagio. Čo s tým všetci máte? Vieš čo? Tá baba vyzerá ako Nikki. Tak som rozmýšľal, že či by si sa jej nespýtal, že kam by rada šla. Ty chceš pozvať Nikki na rande? Ale ja s Nikki predsa chodím. Hej. Proste sa jej to spýtaj, keď sem príde. O plezo, ty sa jej neopýtať sám. Áno? Čo sa ma chceš spýtať?